Prvýkrát v histórii sa stalo to, že zastupiteľstvo nebolo vyslané naživo. Údajne ste sa dohodli všetci kandidáti, že tak to má byť, vzhľadom na moratórium. Vy ste ale nehlasovali, alebo vytiahli ste kartu. Prečo? Primátorom, že teda navrhuje, keďže bola požiadavka niektorých poslancov, aby neviedol túto schôdzu, aby prenechal vedenie schôdze svojmu zástupcovi, tak vlastne jeho reakcia bola, že on navrhuje, aby teda vôbec to zastupiteľstvo nebolo v priamom prenose. Uh-huh. Načo som teda povedal, že tak ja s tým nemám problém, pretože som nechcel budiť dojem, že teda ja tlačím na priamy prenos, aby som to nejakým spôsobom mohol využiť v predvolebnej kampani, keďže som známy tým, že ja asi diskutujem možno najviac so všetkých poslancov. Ale nehlasoval som potom kvôli tomu, že ja som jeden z tých, ktorí proste presadzujú, že teda priamy prenosy majú byť. Čiže by som vlastne hlasoval nejak rozpore so svojím presvedčením, yes, že to má byť priamy prenos. Na druhej strane som si uvedomoval, že ak by to bolo v priamom prenose, tak vlastne môže to byť chápané ako či už porušenie volebného moratória, alebo nejaké zvýhodňovanie toho, že tí, čo sme poslanci, jasne, že máme nejakú možnosť prezentácie. Čiže ja som to riešil tým, že som vytiahol kartu a nehlasoval. Dobre. Nemáte pocit, že takéto hlasovanie, už samotný ten návrh a hlasovanie je zásahom do kompetencií konateľky a je to svojím spôsobom taký dosť nedemokratický krok? Je to určite problematické. Lebo prečo by zastupiteľstvo malo rozhodovať o tom, o čom má rozhodovať konateľ spoločnosti? Teoreticky by mohla prísť nejaká iná televízia, ktorá by povedala, že proste to chce vysielať v priamom prenose cez internet alebo nejako ináč a v podstate ich nemôžeme vykázať. Jasne. Čiže je to naozaj také sporné, ale v tomto prípade sa cítim byť v konflikte záujmov, keďže naozaj kandidujem, som poslanec a niekto by mohol namietať, že teda som zvýhodnený. A ešte by bolo byť prípadne namietané, že teda bolo porušené moratórium, čo je už v podstate archaizmus, lebo pri všetkých voľbách už tie zákony boli zmenené a takéto moratórium neexistuje. Ale v tomto prípade ešte je a ja sa teda snažím presadzovať, aby sa tu držiavali zákony. Dobre, nebolo by korektnejšie zmeniť termín toho zastupiteľstva? Mohol byť samozrejme taký návrh prednesený už skôr. Mohli sme sa o tom baviť, že teda, či sa nedá to zastupiteľstvo presunúť na útorok budúceho týždňa, keďže štvrtok je štátny sviatok. Ja som dokonca mal takú informáciu pred vyše týždňom, keď vlastne sa posunulo konanie finančnej komisie, tak vtedy mi proste jeden z pracovníkov mestského zastupiteľstva povedal, že zastupiteľstvo sa prekladá až na november. Čiže ja som bol potom prekvapený, že to naozaj to bude v tom termíne, ako je vlastne naplánované, pretože máme plán zasadnutí na celý rok. Jasne. Takže ja som nenamietal to, že teda také niečo bude, že to bude zastupiteľstvo, ale nechcel som byť obvinený z toho, že ja tlačím na priamy prenos, pretože sa chcem zviditeľniť. Tak, ďakujem.